Dobrý deň, milí diváci, vítam vás pri dnešnom rozhovore, kde sa budeme rozprávať o renovácii dreveného nábytku spolu s odborníkom na natieri dreva Antonom Macangom. Moje meno je Janka Repaková a vítam ťa tu u nás v FRB. Ahoj, Tono. Ahoj. Tak môžeš nám povedať, že čím renovovať drevený nábytok v interiéri? Čím renovovať? Sú dve varianty, ktorým môžeme nábytok zrenovovať. Buď sa odhodlám na to, že idem lakovať, alebo prelakovať už stávajúci nábytok, ktorý mám, alebo ho chcem naolejovať. Tu si ľudia musia rozvetviť vlastne, alebo rozmyslieť, ktorou cestou sa vyberú. Buď chceme olejovaný povrch, alebo chcem, dajme tomu, hlboko masný povrch, ktorý dá sa povedať, že vo veľkej miere vyzerá ako naolejovaný, ale u neho je veľmi veľký rozdiel v odolnosti. Už aj chemickej, ako aj mechanickej. Mm-hmm. Táto by som asi zhruba robil tú renováciu. Áno, že buď olej, alebo ten lak. A môžeš nám aj konkrétne povedať o tých produktoch, alebo už ako sa bolo aj ukázať na mých? Pokiaľ sa rozhodneme olejovať, jednalo by sa, ak chceme zvoliť nejaký farebný oteň, o výrobok Legno Color. Je to vlastne olejové moridlo, ktorý vám udá nejaký farebný oteň na tom povrchu, ktorý idete upravovať. A následne na to použijete odolný, tvrdý olej, ktorý sa volá Duraol. A ním následne použijete alebo zafixujete to olejové moridlo a máte tú povrchovú úpravu ukončenú a zrealizovanú. Pokiaľ by ste chceli spraviť opak toho, a to je lakovanie, tak zoberiete výrobok Holzlack. Je to výrobok, ktorý sa vyrába v lesklom, matnom a polomatnom, matnom a lesklom prevedení, kde pri tom laku je veľmi veľký rozdiel v odolnosti, či už chemické, mechanické, tu hovoríme o nejakých lakoch a veciach, ktoré na nábytku vznikajú. Není sú potom problémy s rôznymi neduhami, s ktorými sa ľudia doma bežne stretávajú pri bežnom používaní, či už máte na tom položený nejaký kvetinač, či už položíte nejaký pohár, alebo čokoľvek z tých vecí, ktoré sa nám bežne doma stávajú. Uh-huh. A čo napríklad, keď už máme trošku starší nábytok a je už niečím natretý alebo je lakovaný a prípadne už nám aj zožltol, tak ako ten vlastne zrenovovať? Tu je to takisto rozhodnúci, čo chcem urobiť. Pokiaľ chcem naozaj, že ten starý zažltnutý lak chcem dostať dole, alebo chcem to mať ako keby nanovo nalakované, kde to zožltnutie mi pri tej novej renovácii nebude robiť, tak ten starý pôvodný lak musím komplet z toho povrchu zbrúsiť dole do živého a potom následne dostať z toho ten prach preč, odmastiť, vyčistiť a následne nanovo nalakovať hodným lakom, dajme tomu tým old lakom. Tam už si zvolím, aký stupeň lesku alebo matu chcem a podľa toho nalakujem dvoma nanosmi toho laku a máte zasa renováciu vyriešenú. Áno, a chcem sa spýtať, že ty osobne by si čo zvolil skôr, že ten olej alebo lak? Ak mám brať po tej praktickej a technickej stránke, určite by som chcel ja sebe nalakovať, kvôli tomu, že chcem mať pokoj s tým, že pokiaľ tú renováciu urobím, tak ma to nebude doháňať s kadejakými vecami, ako dajme tomu flaky na nábytku, nejaké jemné poškriebania, podobné veci, ktoré vám pri tom oleji, áno, a to je naozaj, pri akomkoľvek oleji vám budú vznikať a tá renovácia u toho oleja, ja poviem, popravde je dosť háklivá a ten olej by sa mal udržovať pravidelne, minimálne raz ročne by ste to mali, si myslím, preolejovať na to, keď to chcete mať také krásne, živé, oživené. Takže tá práca pri tom oleji je síce pravidelná, ale sú zákazníci, ktorí sú si toho vedomí a páči sa im ten vzhľad toho oleja a preto si olejujú. Takže každý má možnosť si vybrať to, čo chce. Tá variabilita je naozaj prekažená. Áno. A vlastne aj ten lak, že keby aj človek nechce to mať úplne nalakované, že veľmi lesklé, tak môže si aj tak dať lak, ale vlastne ten matný. Áno. Takže dá sa to aj takto vyriešiť. Dobre. Majú tieto produkty aj atest na detské hračky? Áno. Že sú bezpečné? Všetky tieto veci sú ekologické a majú atesty priamo spojené s používaním na detské hračky.
Áno. A ako dosiahneme nejaký odtieň, ktorý by sme chceli? Pokiaľ ideme lakovať, tam je treba použiť moridlo, podlak a následne zalakovať. A pokiaľ ideme používať olej, použijeme Legno Color, čo je olejové moridlo. A následne na to nanesieme Legno Duraol, ktorý je vlastne fixačný olej, tvrdý, odolný, s celkom naozaj veľkou odolnosťou v rámci olejov, ktoré sa ponúkajú a predávajú na trhu. Tak tedy použijem tieto výrobky a máte veci vybavené. Mm-hmm. Tak milí diváci, my máme aj na našom e-shope efarby.sk aj kalkulačku spotreby, takže veľmi jednoducho si viete vypočítať, že koľko čoho budete potrebovať. Stačí vám zadať iba metre štvorcovej plochy, ktorú budete natierať, a počet vrstiev. A už budete vedieť. A, dobre, ako pripraviť podklad pred nanášaním týchto natierov? Pokiaľ chcem pri renovácii dostať z toho nábytku dole ten lak, tak ho musím komplet celý zbrúsiť. Zbrúsiť úplne do živého na to, aby ste po celej tej ploche toho nábytku mali odstranený ten starý lak, následne na to očistiť, odmastiť a navrch naniesť novú vrstvu laku. Pokiaľ sa to týka olejov, je to úplne obdobná príprava. Nachystať si ten to povrch. Isté vlastne. A čo sa týka už tej aplikácie tých natierov? Aplikáciu môžeme prevádzať olejov, je to väčšinou natieraním, môžete valčekovaním ručným, ale následne u olejového modela musíte vytreť, nehať presknúť z jedného dňa do druhého a následne ďalší deň použiť Legno Duraol, ktorý iba natriete, nehajte vyschnúť a renováciu máte hotovú. Oleja namoríte, pokiaľ chcete v transparente, dáte iba transparentný lak s dvoma až troma nánosmi, s medzisušením niekde plus minus jedného dňa do druhého a máte zasa tú renováciu veľmi rýchlo a jednoducho správené. A keď už máme napríklad nábytok zrenovovaný a chceme si ho nejak tak ošetrovať a čistiť čo najlepšie, najkvalitnejšie, tak vieš nám ponúknuť nejaké také produkty, ktoré by boli najvhodnejšie? A pokiaľ máme olejované povrchy, tie je najlepšie udržovať setom Legno Flegeset. Je to set určený na renováciu olejovaných povrchov, čo sa týka nábytku. A pokiaľ máme lakované aj matné nábytky, tak udržujeme setom Möbel Flegeset Plus, ktorý je určený hlavne na matné a hlboko matné nábytky, kde nám zabezpečí to, že ten prípravok aj pri dôkladnom čistení nám ten lak na tej ploche nevyleští. Takže nám nevzniknú rôzne flaky po rôznych čistiacich prostriedkoch, ktorými sa ľudia bežne stretávajú. Takže toto je, si myslím, že dneska je to asi jediný prípravok, ktorý vám zabezpečí, aby vám ten hlboko matný nábytok pri tom ošetrovaní sa nevyleštil na plochách, ktoré budete čistiť. Tak to je zaujímavé vedieť. A mohol by si našim divákom povedať, že prečo by si práve od nás a e-farby mali objednať tieto produkty na renováciu dreveného nábytku? Tak prečo by si mali? Ja si myslím, že si firma, ktorá vie tomu zákazníkovi veľmi dobre a fundovane poradiť. Držíte všetky tie výrobky, o ktorých sme tu spomínali a hovorili, držíte ich na sklade, viete ich kedykoľvek tým ľuďom a zákazníkom doručiť, myslím, že do 24 hodín, kde naozaj si tí ľudia spravili vo veľmi krátkom čase tú renováciu, ktorú potrebujú. Takže toto si myslím, že sú také základné atributy na to, aby si to tí ľudia kupovali priamo u vás. Dobre, tak ti ďakujeme za uznanie, aj za rozhovor ti ďakujem. A pekný deň ti prajem teda. Podobne. A vy, milí diváci, keď budete mať záujem si nakúpiť niektoré z týchto výrobkov na renováciu dreveného nábytku, tak nech sa páči, môžete u nás na www.efarby.sk. Pokiaľ máte ešte nejaké otázky, neváhajte, zavolajte nám na 041-202-8892 a kľudne môžete napísať e-mail na specialista@efarby.sk. Ďakujem pekne za pozornosť. Majte sa, dovidenia.